Ahoj, volám sa Nemen a ja dnes vítam u nového videa. Tentoraz tu máme video guide na Jungle Evelynn. Evelynn v sezóne 8 je veľmi silný champion, jeden z najsilnejších džunglí, takže myslím si, že to bol optimálny čas na to na ňu urobiť guide. Začínam samozrejme s jej kvečkom, ktorý dáva staky a keď to vystakujete vlastne tie 3 staky bonus damage, tak má znovu obnovený cooldown. Toto sú moje použité runy, je tam domination a zotrety. No, a ako druhý spell si berem Bčko, použijem Q, bonus damage a znova staky a kajtujem tie zvery. Potom tu máme moje build a spely, ktoré používam. V tom builde, ktorý je zakruškovaný, tam skôr mením to, že ako druhý, teda tretí item idem skôr zóniu väčšinou, alebo Magic Resist, pretože Evelynn je dosť squishy champion, takže je jednoduchšie ju zabiť. Takže radšej idem defenzívne itemy. Vždycky začínam na spodnej časti džungle, pretože botlinka vám veľmi ľahko pomôže s tým kempom, ľahšie ho dáte dole a potom sa môžete rýchlejšie presunúť na ten ďalší. Ako druhé idem vždycky Wolfov, to je jedno na ktorej strane som, a nakoniec idem ten druhý buff. A potom keď skončím druhý buff, mám level 3 a presunul sa väčšinou k topu, kde buď čakám na to, že či je top lane pushnutý, alebo zabijem si kraba. Pokiaľ stretnem enemy junglera, rozhodujem sa, že či s ním bojem alebo nie. Tu máme prípad, kedy Veigar je na svojej strane a očakám, že tam má Vardu, tak sa presuniem po jeho časti tam, kde bola označená šípka. Veigar sa posunie ešte viacej bližšie, to znamená, že to je veľmi easy gank. Prichádzam, použijem ako prvé na neho Včko, pretože Včko, kým sa nastakuje, trošku to trvá. Potom čo sa stakne, používam Q alebo E na to, aby som ho čarmnul, a používam Včko na zabitie. Bol som vyrobený na to, že by som flashal pod väžu, takže to pojedom. Máme tu druhú situáciu, kedy som bol back a znova bol Veigar pushnutý. Tak, jednoduchý gank, už som mám 6, som v stelte, neviem odkiaľ prichádzam. To isté Včko používam, použijam charm. Následne som sa presunul na top, kde Kren bol pushnutý. A teraz som sa rozhodol, či použijem V na to, aby som sa odhalil, ale použil som Včko. Dva spajky, flashol som E, outnu do bezpečia. Teraz si povieme niečo o spelu na Ečku. Ečko totiž to, keď nie ste v spelte, tak veľmi malý range má. Pokiaľ používate ho v stelte, dáva bonus damage na okolité targety, na ktorý ste ho použili. A nielen to, má aj väčší range. Takže je jednoduchšie gankovať počas šestky. Hej. Tunak vidím, Tristana je pušnutá, enemy je na tope, viem, že Tunak to nemá nikto sa miest, Tristana mne vie, samozrejme, ale samozrejme čarmujem, viem, že mám ulti, save. Evelynn je jednoduchý jungler, z začiatku, keď prichádza mid game, je to náročnejšie pre ňu. Pretože je to veľmi skúsi champion a Evelynn je ľahko burstnutá od kohokoľvek. Tu som jednoducho, keď už nemám cooldowny a mám Včko, tak ho použijem, nech sa nastakuje, kým mi prídu cooldowny, je to úplne jednoduché. Tento teamfight je veľmi zvláštny, pretože neviem, kto ho začal. Ja som sa snažil z toho niečo vyčarovať, ale bohužiaľ mal ulti Jarvan nokom a nemohol som sa až pohnúť. Toto je o tom, že Evelynn je veľmi ľahko burstnutelná, veľmi ľahko zabiteľná, pokiaľ si dáte pozor na to, kde sa postavíte a skade idete. Väčšinou sa snažíte zozadu na samotné AD carry, na samotné AP carry, je to veľmi jednoduchý kill, pokiaľ máte. Tu mám Vega, už zatváral, som stiel použiť Včko, burstnul, ultinou do bezpečia. To je jej celé kombo, ktoré používa, keď na tým že držíte, čakám na Jarvana, keď tam skočí, stále som bol v bezpečí. Potom flashol, tu som spravil chybu, nemal som na Jarvana, mal som ísť za gameplankom. Tože potom nám ušli
potom tam ušla bodkinka a už sme z toho nemohli nič vyťažiť. Ja som totiž to predtým získal Heralda, tak som ho použil, máme ľahkú turetu, je to bezproblémové. Herald načaržuje do turety a bonus damage je tam, mne to je zničené, je to veľmi rýchle. Aj keď tu boli enemie s tým prvom, čo ich nemal. Chceme aj pušnúť druhú turetu, bohužiaľ náš tým je na mid a na tope, takže my z toho nič nenarobíme. Tak sme išli späť do bezpečia, ja dávam vardu pre istotu, aby som videl, keď na Alpine všimol som si Jarovana, radšej ustupujem, nepúšťam som do ničo. Potom čo som skončil na bote, sa presunul na mid, Ornn je... na Ornna útočí totiž to Kennen s Veigarom, takže ja som použil Veigar na večko, pretože ten bol bližšie ku mne a zabijem takisto aj Kennena. Aj keď sa mi celkom darilo zaujím tejto hre, dávam menší spoiler, aj tak sme tu hru prehrali. Pretože už late game sa za neho dostal dobre do teamfightu. Veigar je tu jednoduchý kill, Evelynn je skvelá, používajte buše, čakajte na enemy v ich džungli, keď je niekto sám, nebojte sa použiť večko, veľmi jednoducho ho zabijete a rýchlo. Má veľký boost, hlavne tých squish championov ako sú AP a AD carry. Tunak bojujú. Moji týmnúky flashovali preč, ja som očakával, že Kennen nemá ultinu, bohužiaľ ju mal, dostal som niekoľko CC, nemohol som ani ultnúť, už som s tým nič nemohol narobiť. Tunak sa poukovali nejako na mide, dostal som Veigara, mám strašne malo HP, radšej utekam preč. A teraz si všimnite, čo ten pasen Evelynn robí. Keď je Evelynn v bezpečí, mimo kombatu ju dohiluje tak minimálne do polky HP. Je to pasívka, ktorá je skvelá na to, že keď sú dlhé teamfighty, môžete ju odísť preč a vrátiť sa znova z polku HP a znova dať nejaký damage. Tu keby Tristana nedoskočí, tak mám tapotku. Alebo keby sa Kennen priblíži. Potom, čo skončil fight na mide, rozhodol som sa, že vezmem draka. Jednoducho, zobral som, hotovo, nič tomu nebolo. Potom on zostal na bote, kde začal pushovať a videl som, že prichádzajú enemy. Tak som sa rozhodol, Tristana bola sama, skúsiť ju engage-núť. Ale odhodila ma, tak idem späť. Lenže Kennen na mňa naflashoval, snažil som sa nejako uísť. Bohužiaľ som bol blízko Thresha, som sa snažil na hranici byť, ale nevyhol. Nevadí. Môj tým z toho bere províziu, vyhráva teamfight a pušuje spodnú turetu. Bohužiaľ táto hra bola skôr 4v5, pretože Xayah nás ignorovala celú hru a hrala na to preto, takže bolo to veľmi náročné. Aj na to, že sme hrali 4 a proti 5, myslím si, že túto hru sme veľmi dobre zvládli. Jednoducho push a išli back. Sa aspoň pušla aj tú turetu. Potom sme sa chvíľu nič nedialo a nakoniec sme sa dostali na mid, kde sme sa nejak klasicky postretávali, popoukovali a tak ďalej. A ja som stále čakal, že či z toho niečo nevyplynie, pretože čakal som stále, že či ten Ornn nedá ulti, čo mohol v tomto prípade, mal som červená načarnutého. Ale nič sa nedialo. Nakoniec GP na GPčko skúšal ísť Kennen, ale nič sa mu nepodarilo. Ja sa stávam stále držať vzadu. Veľmi safe, pretože stačí, že jeden hudu dostanem jedno CC a som mŕtvy. Stále čakám. Mohol som to obísť, ale oni sa stále držia pri sebe, nebolo to jednoduché. Tu som urobil chybu, približil som sa od biskupu. A jediné, čo som mohol, bol úplne do bezpečia. Tak čakám, kým sa obrhujem a pasu to bude fungovať. A medzi tým môj tým, pekný klína, ultinami, multo. Fakt pekná, ja som ani nič pomaly nespravil v tom teamfighte. No a potom, čo bol enemy tým zabitý, rozhodlilo sa mi Barona. Barona sme zabili,
máme Baromba v ostatný dubek. Ja mám sice full hopa, takže ja som sa nerozhodol, rozhodol som sa, že pôjdem trošku na push maturetu, ale už enemy sa spawnli, takže som sa rozhodol, že radšej pôjdem do bezpečia. Teraz tu stále čakám, viem, že majú red buff tu tak. Brown clear je vision a 300 si poď ho pôjdem. Len tak prežila s minimum HP. GPčko ju vidí, skúša to na ňu, bohužiaľ Kennen s GPčkom ho bursli a ja som teraz ani Flash mi nepomáha. Veľmi sa na tejto hre na mňa fokusovali. Takže čokoľvek, keď som spravil chybu, bol som za to potrestaný. Tento raz sa snažil zobrať draka. Je to infraladej, takže potom sa oplatí bojovať, ale to už ma nerobí nič. On používal ulti, veľmi skvelá ultima. Bez ulti na bránu, že si musel alternovať. Kennen má pokusie. Teraz, ja som si chcel jediné, použiť zónu. Kristana skáče, zablokoval to, že tam majú vision, takže ja som si ja neuvedomil a už som bol mŕtvy. Toto bol jeden teamfight, ktorý sme prehrali a stalo sa to, že sme tú hru prehrali. Kvôli tomu. Dôležité je zapamätať si hrať safe závery. Je to... Ten champion do mid gameu má veľmi veľký power spike. Ako náhle prichádza late game, je dôležité sa držať vzadu, nepúšťať sa zbytočne do teamfightov, odchytávať ľudí. Je veľmi skvelá na odchytávanie, pretože vidí pred seba, vidí koľko ľudí je pred ňou, predtým než ju oni zbadajú, takže to je dôležité a fokusovať squishy championov. To by bolo pre toto video všetko. Ja vám ďakujem, že ste to video pozreli. Viem rád za každý like, subscribe a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.